Je 19 hodín, začínajú sa televízne noviny s Marianou Ďurianovou a Jaroslavom Zápalom. A sme radi, že nasledujete. Dobrý večer. Zatiaľ čo inde sa koncom roka bojuje s únavou, stresom, bolestiami chrbta a nabratými kilogramami, na Liptove akoby čas plynul inak. Ľudia sú vysmiatí, bezstarostní a čo je najviac zarážajúce, takmer každý tu vyzerá skvelo a má vypracovanú postavu v obchode, na zastávke či na ulici. Čo za tým stojí? Je to voda z Demenovky, vzduch z Tatier? Alebo niečo úplne iné? Takto sa už dozvieme od nášho redaktora Janka Tribu. Na Liptove sa deje niečo nezvyčajné. Ľudia tu vyzerajú výborne, sú v skvelej forme a my sa s kamerou snažíme zistiť, ako je to možné. Dámy, prepáčte, môžem vás na chvíľu zastaviť? Prezrate mi, aký je recept na tak vynikajúce postavy? Dobrý deň, Janko. Základom je pravidelné cvičenie v LSI. You will get a sentimental feeling when you hear. Môžeme vás zastaviť? Dáma a páni, vidím, že už máte dnes nejaké kilometre za sebou. To kde ste boli v tejto zime? Čo no zima, nezima, LSI športovec nepozná zlé počasie. Dneska máme už LSI Cappuccino Ride za sebou. 120 km, 2200 výškových a 32 priemerka. Je to zdravé? Určite áno. Čo na to váš obvodiak? Všetko výborné. Sme proste vo forme. Aj skvelému Lukášovi Latinákovi idú z toho celého oči vypadnúť. Prepáčte, môžem vás na chvíľu zastaviť? Prezrate mi, kam bežíte? Janko, nezdržujte nás veľmi. Ponáhľame sa do LSI. Partia, držte si tepy. To čo máte za dílera? My frčíme na endorfínoch. Opäť to LSI, toto už nebude náhoda. Prišli sme to preveriť priamo na miesto. Pred vynovenou fasádou stojí asi 50 ľudí. Všetci nervózne čakajú na pohovor či preskúšanie, pretože všetci sa chcú dostať do toho LSI. Pani. Vy na čo čakáte? Janička, ja chcem mať v lete našľahaný zadok. Ja som prišla na ročné preskúšanie, pretože konkurencia je veľká, ale ja tu chcem ostať. Chcel by som byť ako Ujo Klimčík, veľmi rád by som ho spoznal osobne. Už sa v tom trochu začínam strácať, pretože prišli aj dvaja hasiči. Aká je vaša úloha? Prišli sme uhasiť rozpálené telá. Vidím, že v Liptovskom Mikuláši aj širšom okolí je naozaj veľký záujem o cvičenie v LSI. Môžete nám popísať, aké náročné tento rok to výberové konanie do LSI a ako sa k vám záujemcovia môžu dostať? Dobrý deň, Janko, ďakujem za otázku. Tak tento rok je latka postavená naozaj veľmi vysoko. Výberové konanie okrem prehľadu všeobecného zahrňuje aj testy fyzickej zdatnosti. Naša výberová komisia v zložení Borko Bo, víťaz roku 2024 a Katarína Marhuľová, skoro víťaz roku 2024, sú naozaj veľmi nekompromisní. Doporučujem pre každého záujemcu vopred sa na skúšky dôkladne pripraviť. Vedeli by ste záujemcom aspoň trošku pomôcť, dať nejaký hint, rádu, ako byť v skúškach úspešný? Tak samozrejme, v testoch zo všeobecného prehľadu je nevyhnutné, aby naši adepti zvládli tie základné informácie o našich tréneroch, nutričných poradcoch, maséroch a fyzioterapeutoch. Môžete byť konkrétnejšie? Tak napríklad, akú knihu napísal náš hlavný tréner Šimon Klimčík, je to Nerev, Nežer, Maneser. Pre aký futbalový klub hrá tréner Jarko Moravčík, je to FC Svätý Kríž, Bayern Dúbrava alebo Manchester Poruba. Akému športu sa venuje náš tréner Michal? Je to šach, rybolov alebo bežky. Pozor na chytáky. Aký je obľúbený dopravný prostriedok pálkami leca? Kočík, bežky alebo korčule? Pani Cucina, máte vy nejaké doporučenia pre nádejných uchádzačov? Áno, tak napríklad, koľko kilogramov tvarohu spotrebuje teniska za týždeň? Aká je štatistická pravdepodobnosť, že pri meraní u Evky príde klientovi nevoľno? Po koľkých minútach na masážnom stole u Kristinky klientovi začne tiecť sopel? A aký typ bicykla si tento rok kúpila Saška? Podmienkou prijatia je samozrejme vymenovanie ďalších dôležitých členov tímu LSI. Pozor! Ide aj o členov z Bratislavy a podľa abecedy. Čiže Betka, Ivka, Kiko, Milan a Zuzka. Testy fyzickej zdatnosti sú však úplne iná kapitola.
Adepti musia dokonale predviesť napríklad cviky ako medvedia chôdza, mŕtvý ťah, bench press a podobne. Spoza dverí počujeme aj nejaké zvuky a aj nejaká para sa tam objavila. Čo sa deje? Áno, tam trénujú naši Ironmani. A pridáme paru. Ako zatiaľ hodnotíte tohtoročných záujemcov? Budú úspešní? Máme informácie, že niektorí sa veľmi trápia, niekomu tu idú testy bez problémov, ale prišli aj takí, ktorí na porotu skúšajú rôzne taktiky. Viete, k nám sa snažili dostať už skutočne významní športovci, ale málo komu sa to doposiaľ podarilo. Nech sa páči, do Krutka. Zdravím všetkých, takisto ako viacerí z vás trpíte tým istým, tak aj ja. Niekoľko rokov sa snažím dostať cez Šimona do Liptov Sport Institute, a to tak, že chodím s ním na ski Alpy, fandím mu, píšem mu na Instagrame, komentujem. Dokonca som sa na Liptove snažil zorganizovať aj triatlon, aby aspoň jeden tréning mi poskytol a diagnostiku, ale nepodarilo sa. Tak dúfam, že ostatní vy budete úspešnejší ako ja a budem sa snažiť ďalej. Uvidíme, čo to dá. Majte sa. Pekný deň prajem. Ja si uvedomujem, že som jeden z mála, komu sa podarilo dostať do Liptov Sport Institute. Veľa úspešných športovcov sa tam nedostalo. Ja som to tiež sa pokúšal Šimona presvedčiť týmto, že predsa len mám nejakú kariéru za sebou, ale nestačilo to. Povedal mi, že má ďaleko lepších športovcov a že to nie je pre neho výzva akože posúvať niekoho, kto už niečo dokázal. A tak tým, že má rád výzvy, som si povedal, že by mohol môj životný problém vyriešiť. Ja mám totiž to väčší obvod predlaktia ako lítka. A to bolo to, čo ho naozaj zlomilo a povedal, že takto to je výzva a ja skúsim toho Saša narovnať. Musel som si samozrejme kúpiť vstupy na 2 roky dopredu, to už je vedľajšie a už tam chodím nejaký 6. rok a stále sa to nepodarilo narovnať, takže držím si palce. Čaute kamaráti, poznáte? No tak zatiaľ sa mi podarilo tam dostať jedenkrát na masáž, ale nevzdávam to, aj teraz idem skúsiť, ale moc tomu nedávam šancu, lebo Mikuláši všetci športujú a proste tu sa nedá dostať. Ahojte všetci, keďže som ešte neprešiel výberovým konaním a zatiaľ som dostal možnosť cvičiť v LSI len v lete. Ja tu v Amerike ešte makám a snažím sa, aby som v lete úspel a z tejto kapusnice sa niekedy zúčastnil, takže všetkých vás pozdravujem a šťastné a veselé Vianoce prajem. Prsa sú the best. No, nechcel si ma u seba ako trénera LSD centra, no škoda. Mohol som urobiť dobrú kariéru, ale nevadí, bojujem aj tak, ale to je nepodstatné. Šimonko, kurde, nech sa ti darí, kurva, nech to máš, nech to všetko v rukách, nech ten Mikuláš ide hore. Využite to, oslavte to a nepí veľa, vieš, že si slabý v týchto nohách, takže opatrne. Čau. Dobre, takže pri mikrofóne máme Petru Vlhovú. Peťa, čo pre teba znamená Liptov Sport Inštitút? Pre mňa to znamená nejaké miesto, kde je naozaj veľmi ťažké sa dostať a ja som musela obetovať celý môj život, celú kariéru, aby som sa tam dostala. A nestačilo mi na to ani olympijské zlato, ani veľký globus, ani medaile z majstrovstiev sveta. No, tú olympiádu, keď som vyhrala, tak Šimon ma zavolal do toho inštitútu, že dobre, že teraz už si zaslúžiš sem prísť a môžeš tu cvičiť, ale bolo to veľmi ťažké. Som v príprave, snažím sa podať nejaký výsledok, aby som sa tam vedela dostať a možno v budúcnosti o rok, o 2 sa mi to podarí. Takže uvidíme, ako to dopadne. Budeme vás informovať. Pre televíziu Markíza, Petra Vlhová.
Nie je to voda z Demenovky ani čistý tatranský vzduch. Za vypracovanými telami liptákov stojí jediné miesto a volá sa LSI. Ale pozor, treba prejsť prísnym výberovým konaním, úspešne zvládnuť náročné testy, až potom prichádza to hlavné. Makať a ešte raz makať. Tvrdá práca, odhodlanie, pot a pevné nervy. To všetko sa tu mení na štýl života vďaka skvelým trénerom, fyzioterapeutom, odborníkom na výživu, celému tímu a všetkým, ktorí držia tento stroj v chode s úsmevom. A cvičenci? Tí prichádzajú s odhodlaním a odchádzajú s vytrvalosťou a niektorí aj s bicepsom. LSI je miesto, kde sa píšu príbehy a rodia legendy. Z Liptovského Mikuláša, Ján Triboa, televízia Markíza. Inak ja som sa zabudla tiež predstaviť. Som Macina z Makana. A inak volám sa Cucina Vymakaná. Odkedy cvičím v LSI, pokazené auto není žiaden problém. Odkedy cvičím v LSI, nákup vína nie je žiadny problém. Odkedy cvičíme v LSI, nakupovanie nikdy nebolo jednoduchšie. Mysleli sme si, že cvičíme zadok. A čo nám narastlo? Aj keď sa pomýliš v zadaní, v LSI, to vždy dobre dopadne. A na mňa ste zabudli? Driving home for Christmas. Driving home for Christmas with 1,000 memories. I take a look at the driver next to me. He's just the same. Just the same. Top to toe in tailback.